Toto je vaša nová spolužiačka, Zrna Rodičová. Pozrime sa, kde bude sedieť. Predsednička. Pričapovi je voľné miesto. Zvaný Čablenivý. Ticho. Dobre, Zrna. Budeš sedieť pri Časlavovi Ivantičovi. Budeš ju aj drezurovať? Somár. Čo vravíš, Časlav? Nič, súdružka, učiteľka. Máš niečo proti tomu? Nie, naopak. Myslím si, že je to skvelé, že máme novú spolužiačku. Sadni si. Vierka, rozdiel písanky. Dobre, deti, zoznámili sme sa so spolužiačkou a teraz sa pripravte na písomku. Myslel som si, že dnes nebude. A prečo? No, keď prišla nová spolužiačka. Ale nevrav.